Zdravím vás. Volám sa Soňa Pokorná a som konateľkou v realitnej spoločnosti Merange. Dnes si povieme niečo o tom, aké druhy predaja nehnuteľnosti poznáme. Gratulujem vám, ste medzi prvými, kto sa tieto informácie zo sveta realít dozvedá. Tento e-book ste získali ako bonus. Tak, ako som hneď na úvode prezentovala, dnes si povieme o 3 spôsoboch predaja nehnuteľností. Prvý spôsob nazývam tzv. Rýchly predaj. Je to predaj, kedy sa nehnuteľnosť predá do 1 mesiaca. Druhý spôsob je klasický predaj. Nehnuteľnosť sa zvyčajne predá od 3 do 6 mesiacoch. A posledný tretí spôsob predaja je predaj smotana. Pri tomto druhu predaj sa nehnuteľnosť zvykne predať od 6 mesiacov a dlhšie. Teraz si rozoberieme prvý spôsob predaja a to je rýchly predaj. Pri tomto druhu predaja ide cena nehnuteľnosti niekedy o 20 až 30 % nižšie, ako bola ohodnotená v znaleckom posudku. Tento spôsob využívajú ľudia, ktorí nie sú schopní splácať napríklad úvery a hrozí im exekúcia, dražba, čiže sú pod hrozbou a časovým tlakom. Takéto nehnuteľnosti patria v realitnom trhu medzi najvyhľadávanejšie. Myslím si, že všetci vieme, z akého dôvodu. Druhý spôsob klasického predaja delím na klasický predaj A a klasický predaj B. Pri klasickom predaji A cena nehnuteľnosti je stanovená znaleckým posudkom, na základe ktorého záujemca dostane od banky úver, častokrát aj so 100% krytím. A môže dôjsť k samotnej realizácii predaja. Súhlasíte, že o takúto nehnuteľnosť je vždy veľký záujem. Klasický predaj B je charakteristický tým, že nehnuteľnosť je navýšená oproti znaleckému posudku, a to z rôznych dôvodov majiteľa. Napríklad drahých obkladov, náročnej výsadby záhrady a v neposlednej miere i z dôvodu emócií k danej nehnuteľnosti. Záujemca, ktorý by si chcel kúpiť takúto nehnuteľnosť, nedostane od banky 100% krytie, ale iba krytie podľa znaleckého posudku, aj to ešte záleží od postoju banky. Na rozdiel od klasického predaja A, kupujúci musí použiť i vlastné finančné zdroje. Počet záujemcov o takúto nehnuteľnosť klesá. A posledný tretí spôsob predaja som nazvala smotana. Tento spôsob predaja sa uplatňuje pri predaji nehnuteľnosti, ktorá je ojedinelá, má historickú hodnotu alebo umeleckú hodnotu. Predáva sa dlhšie oproti ostatným nehnuteľnostiam. Záujem o takéto nehnuteľnosti majú iba ojedinelí jedinci. Tento materiál je len informačným produktom. Informácie obsiahnuté v e-booku sú odporúčaním a vyjadrením autorkynho názoru k tejto tématike. Verím, že vám tieto informácie budú prospešné. Nájdete nás na www.merange.sk alebo na Facebooku Merange realitná kancelária. Rada pomôžem aj vám. Vaša Soňa.